Hviezda jojkárskeho seriálu Nový život má doma dve malé deti. Syn Krištof má iba dva rôčky. Napriek tomu všetkému Helena Krajčíová nakrúcanie zvláda a ešte ju to aj naplňa šťastím. Nie, nejdeme, Palko, pretože my dvaja sa už nejdeme baviť vôbec. Dobre? Vôbec! Jednu z hlavných úloh v seriáli Nový život zobrala Helena Krajčíová aj napriek tomu, že má doma dve malé deti. Postava bývalej futbalistky Lucie ju baví. A samotná Helena tvrdí, že to doma s partnerom predtým aj rozoberali. A výsledok? Vedeli sme, že koľko zhruba, aký objem tej práce bude a usúdili sme, že to je ako znesiteľné. Sympatická herečka sa ale vôbec netají tým, že prácu jednoducho potrebuje. A to aj popri malých deťoch. Ja aj trošku potrebujem pracovať, aby som proste sa cítila dobre. Ja si väčšinou v práci zažívam akože veľmi pekné veci, ktoré mňa proste nabíjajú. Takže ja som šťastná, že mám nejakú prácu. Samozrejme, že ide potom o to, že akú, hej, že keď je to tá práca, ktorá človeka nabíja, že kde sa cíti dobre, kde cíti nejakú akože seba dôveru, tak to je proste ideálny stav. Aj po malom Krištofovi a už aj väčšej Anike si dokáže naplánovať nakrúcanie tak, že všetko hravo zvláda. To je pre mňa veľmi fajn časovo, aj proste nejakou atmosférou alebo tým spojením s tými ľuďmi, ktorých mám rada. A samozrejme, sama by to nedala. Je však obklopená ľuďmi, ktorí jej s radosťou pomôžu, keď pracuje. Nám prezradila, kto jej najviac pomáha. Môj muž a potom aj moja mama, aj môj tatko a potom mám ešte aj také dievčatá opatrovateľky, keď sme všetci nejak naraz v práci, takže vedia prísť aj oni. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Je to už takmer rok, čo svet obletela smutná správa o smrti seriálového Dylana, herca Luka Perryho. Jeho seriálová kolegyňa nedávno šokovala tvrdením, že ju navštívil jeho duch. Ako to vyzeralo, sa dozviete na webe Topstar.sk.